nie? Všetko vychnuté? No, to som dolítal zase. Neviem po anglicky, no. Takže tiež máš všetko vypnuté. Dobre, ešte to je jedna dôležitá vec, jasné? Neviem, uvidíme. Podľa mňa 80% sa odohrá tu na štarte, lebo podľa toho, ako ktorý sa zahrabe. No, uvidíme, či sa moja predpoveď splní alebo nie. Stále sa, že nebude ani jeden z nich zohrievať gumy. Dobre, uvidíme, ako to dobujeme. Takže, ako už sme spomínali, na ľavej trati 2 tony, 880 konských síl, Ferrari to nejakých 1,7 tony. Tam koníky neviem, ale jeden má vpredu a jeden vzadu. To je následne, musíš držať, počkaj, že netoč, lebo to nevidí. No uvidíme. Ale nevadí, možno aj lepšie mu zalepilo na tom Mauráku a možno bude dobre. No a to ukáž sa, aký si typovač. Dobrý typovač je aký. Takže ho vytrel Maurák. Si tiež nebudeš štandardný motor v tej Tigre?